Sámické letné noci s detektívkou. 24. júla sa uskutočnila ďalšia beseda so spisovateľkou v Zámockej kaviarni. Pozvanie prijala Katarína Holecová. Moje meno je Katarína Holecová, som autorka detektívnych príbehov troch kníh. Prvý z nich sa volá Smrť prekliatých a je to detektívny príbeh z prostredia slovenských hôr, kde teda jeden taký nie úplne typický detektív, ale skôr taký veľmi introvertný a hamblivý detektív René Juhas odhaluje rituálne vraždy v horách, ktoré vyzerá, že teda pácha nejaká sekta. V mojej druhej knižke opäť nadväzujem na tohto detektíva Reného Juhasa, typického je to svojím veľmi výrazným maďarským prízvukom a ryšavými vlasmi, ktorý v horách opäť sa rozhodne riešiť nejakú ďalšiu vraždu a tentokrát ide o vraždy troch mužov, ktorých spája spoločná minulosť. A celá tá kniha, táto s názvom Svorka, sa viaže na jednu takú, a dnes by sme to už možno nazvali legenda, že počas socializmu, alebo teda počas totality na Slovensku vychovávali v istých takých ozdravovniach detských, tam vychovávali detských agentov. A potom moja tretia knižka je trošku z iného súdka, je to taký skôr psychologický thriller o žene, ktorá sa zamiluje do oveľa mladšieho muža, z nejakého takého stredoškoláka, ktorý ale záhadne zmizne a ona je, a všetci sú si presvedčení, že on zomrel, ale ona stále od neho dostáva správy a táto tretia kniha sa volá Správa od mŕtvého chlapca. Katarína Holecová sa inšpiruje aj reálnymi miestami, budovami či priestranstvami, ktoré sa v knihe stávajú tajúplnými miestami činu zahalenými tajomstvom. V niektorej knihe sa možno v budúcnosti dočítame i o Holičskom zámku. Ja sa každého, kto sem k nám do Holiča príde, ja hovorím, či nemá záujem nejakú tú vraždu napísať u nás na tom Holičskom zámku. Krásne, ja som hneď tam už videla tie podzemie. Konečne aspoň niekoho, že by sme presvedčili, že by tú kriminálku na tom Holičskom zámku napísal. Áno, lebo je to naozaj, a celkom myslím si, že tieto opustené budovy, nie opustené, ale myslím také tie majú svoje čaro. Ja mám veľmi rada, možno aj poznať také, že čierne diery, a tie skúmajú práve také tie, ale ako továrne a takéto veci, ktoré už dnes nefungujú a to je podľa mňa, to sú také veci, že vo mne tie, keď sú fotografie napríklad pekne správené, alebo sa pohybujem v takom prostredí, tak to je také zimomriavkové, že mám rada ten pocit. Takže myslím si, že ako prostredie je to úplne ideálne. Tak ja som mala strach, že iba mňa to napadlo, že nejaká vražda obrovská mi hovorila, že toto silíš každého, chceš zabiť na Holičskom zámku. Nechcem, ale bolo by to dobre taká kniha, ne? Holičský vražda na Holičskom zámku. To tak znie, lebo myslím, že Agatha Christie má vraždu na zámku Styles, tak to by bola, že vražda na Holičskom zámku. Aktuálne sa venujem teda najmä scenaristike a tiež nejakým novým nápadom, ktoré možno aj filmovým, možno aj teda knižným, ktoré si teraz utriasam v hlave a konzultujem, ako ďalej pokračovať. Ale tomuto žánru krimi alebo detektívky by som chcela ostať verná práve preto, že mi to je blízke, aj keď to znie teda hrozne, že mi to je blízke, ale mám rada teda aj to dobrodružstvo, aj takéto napätie, ktoré práve z týchto kníh ide a ktoré myslím si, že nútia čitateľa a otvárať stránku za stránku a čítať ďalej a byť zvedavý, že ako to vlastne všetko bolo a ako to celé dopadne. Takže to je to, čo ma baví čítať, to je to, čo ma baví aj písať, tak verím, že ešte nepotrvá veľa času a príde nejaká ďalšia kniha, ktorá by mohla potešiť aj mňa, aj samozrejme najmä mojich čitateľov. Besedu organizovala opätovne mestská knižnica v spolupráci s mestom Holíč. Podujatie sa uskutočilo v rámci projektu Zámocké letné noci s detektívkou a bolo podporené z verejných zdrojov Fondu na podporu umenia.